Ahojte, tu je Lucia z Clash Time Teamu. Dnes tu mám opäť do vašej domácnosti jednu vychytávku a je ňou tento pákový list na odšťovanie od Clash Time. Okrem odšťovania citrusových plodov zvládne aj nakrájať hranolčeky a takisto si môže nakrájať jablko alebo inú zeleninu. Ukážeme si jednotlivé nástavce a poďme sa na to pozrieť. Dobre, takže najprv si odšťavíme úplne jednoduché tieto pomaranče. Keďže sa jedná o pákový odšťovač, v podstate funguje bez akéhokoľvek prúdu, takže veľmi jednoducho si behom pár sekúnd odšťavíte vaše citrusy. Takáto praktická protišmiková podložka na váš pohár a vlastne v podstate funguje len zatiahnutím za páku, takže môžeme si umiestniť takto. Pomaranč, šup, poďme na to. Takže poďme si odšťaviť ešte tento jeden pomaranč. Šup. Takto sme si odšťavili vlastne čerstvú pomarančovú šťavu. Len v podstate prostredníctvom tejto jednej páky. A tieto jednotlivé nástavce sú vyrobené z ušľachtelej ocele. A ako som hovorila, okrem protišmikovej podložky na pohár, je v podstate pod zariadením umiestnené aj takéto 4 protišmikové nožičky. To znamená, že sa vám to nekýbe počas manipulácie, čo je super. Dobre, poďme si ukázať, ako si nasekáme jablčko na osminky. Takže jablko na osminky, takto si v podstate môžete nakrájať akákoľvek ovocie alebo zeleninu. Poďme na to, opäť len pomocou v podstate páky. Hop. Takto krásne sa nám vykrojil v podstate stred a ostatné jablčko môžeme konzumovať. Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.